Prostřední další slide, když tak. Aha. Dobrý večer, dámy a páni. Som rád za túto možnosť prezentovať na Fintech Roadmap tu v Prahe a som rád, že tu zostalo toľko ľudí ešte na takúto večernú prednášku. Moje meno je Gabriel Štefaniak a reprezentujem spoločnosť Dekta, ktorá je pôvodom z Pobaltia, pôvodom payment processor a dneska už samozrejme o mnoho viac technologický provider white label riešení ako platobné brány, bankové platformy. Ale o tom možno trošku neskôr. Pochádzam zo Slovenska, z Bratislavy, čo je tuto kúsok, ale posledných 10 rokov pôsobím kariérne aj profesionálne v Rige, v Lotyšsku, čo je v Pobalti. Trošku severnejšie, trošku chladnejšie a trošku viacej snehu v zime. A všeobecne život je fajn, mám miestnu ženu a dve deti. A som si istý, že väčšina z vás tu má deti, buď staršie alebo mladšie a možno, že rovnako ako pre mňa sú pre vás deti zároveň aj inšpiráciou a možno nejakým pripomenutím toho, aký je kvázi život, by som povedal, krátky. No a keď sa nad tým tak zamýšľam v posledných mesiacoch alebo rokoch, skrz toto som vlastne prišiel na to, že sú dve komodity, ktoré sú veľmi cenné pre mňa ako rodine založeného človeka a možno sa s tým stotožníte aj vy. Prvá komodita je určite čas, pretože času máme veľmi limitované množstvo, kým to celé skončí a niektoré veci, ktoré nás štvú v odzvukách na deťoch teraz, už o týždeň alebo mesiac nemusia byť pravdou, lebo sa zmení obdobie a potom vlastne za chvíľku odídu z domov a potom nám to už bude chýbať. A druhá komodita je samozrejme peniaze, pretože peniaze nám otvárajú možnosti, umožňujú nám cestovať, rozvíjať sa a všeobecne uľahčujú život. No a dnes by som chcel prepojiť túto tému času a peňazí a trošku to preniesť do biznis kontextu a prezentovať vám riešenie alebo povedať o možnostiach, ako by ste aj vy mohli ušetriť veľké množstvo času a veľké množstvo peňazí. Tak poďme asi na to. Ja by som začal trošku tak všeobecne, takou nejakou definíciou úspechu v podnikaní. Možno, že niektorí z vás robia biznis aj mimo fintechu a máte skúsenosť s niečím iným. A podľa mňa, ak chcete byť úspešní v podnikaní, či už fintech alebo v inom odvetví, musíte byť veľmi dobrí v dvoch veciach. Prvá vec je identifikácia trendov, respektíve videnie a to smerovanie toho odvetvia, kde pôsobíte, kam to celé ide, aké sú trendy, aká bude budúcnosť. A druhá vec dôležitá je počúvanie zákazníka. Tomáš Baťa hovoril, že náš zákazník náš pán, potom prišiel Steve Jobs a hovoril, že tak to vlastne není, že zákazník nevie, čo chce. Ja si myslím, že slovo zákazníka je stále dôležité a treba počúvať teda aspoň minimálne ten feedback. K tomu prvému, k tým trendom, tu nájde nejaký shortlist trendov, ktoré sme v Dekte identifikovali ako veľmi dôležité, ktoré vlastne shapeujú fintechové odvetvie momentálne a v budúcnosti budú hrať signifikantnú rolu. Niektoré sú samozrejme už niekoľko rokov, napríklad taký cloud computing, ten tu už niekoľko rokov, aj keď je to možno iba posledné 2-3 roky, kedy aj naozaj veľké banky uvažujú o týchto cloudových riešeniach. A ja som sa napríklad bavil posledný rok s nejakými bankami na Ukrajine a pre nich je samozrejme táto otázka veľmi, by som povedal, akútna. Oni sa snažia presúvať svoje riešenia mimo územia Ukrajiny na servere, takže pre nich to je samozrejme veľmi dôležitá otázka. Ale napríklad cloud computing môže byť veľmi užitočný aj vo fintechu, napríklad v Litve, kde pôsobím, teda ja pôsobím v Lotyšsku, ale všeobecne v Pobalti. Je to veľmi populárna destinácia na EMI licencie alebo Payment Institution licencie. No a samozrejme, keď chcete pôsobiť v týchto krajinách a mať licenciu v jednom z týchto krajín, tak musíte mať aj svoje riešenia based v týchto krajinách, pričom môžete byť fyzicky prítomní niekde inde. Ďalší veľký trend je určite open banking. Momentálne a aj v budúcnosti
veľmi veľa use caseov, taký najznámejší use case asi, keď nakupujete na nejakom e-shope a robíte checkout z obchodu, pomocou Open Bankingu sa viete prepojiť na váš bankový účet a pár klikmi zaplatiť za tovar bez potreby platovnej karty. Ďalší zaujímavý use case, napríklad ak si otvárate účet v nejakej finančne regulovanej entite, pričom už máte účet v nejakej finančne regulovanej entite, napríklad v banke, tak pomocou Open Bankingu si viete otvoriť účet pár klikmi a za pár minút. Ďalší trend je určite super aplikácie, super apps. Je veľa odborníkov na tieto super aplikácie, ktoré tvrdí, že s nástupom super aplikácií sa počet aplikácií v našich telefónoch bude iba znižovať. A to je hlavne tým, že vlastne super aplikácie združujú niekoľko aplikácií alebo funkcií do jednej. V Ázii sú veľmi populárne super aplikácie. V tomto regióne neviem nejakú identifikovať. V Pobalti napríklad Bolt slúži na nejakú logistiku, taxislužby, objednávku jedla a momentálne už majú aj EMI licenciu, čiže nejaký embedded finance, embedded lending a potom už je z toho naozaj super aplikácia. Potom tu máme ChatGPT a to môže byť nahradené akýmkoľvek AI riešením. A to ešte pred rokom sme hovorili, že to je viac menej hype, nie trend. A myslím, že tento rok to už je významný trend a v budúcnosti to bude hrať významnú rolu. Keď v spoločnosti v minulosti používali vlastne tento AI na generovanie skriptov, brainstorming a písanie nejakého kódu. No myslím, že tento rok a v budúcnosti to už bude vlastne aj na komunikáciu s zákazníkom, teda na frontende. Ja som to už niekde spomínal, že napríklad nový Mercedes Ečko, keď zavoláte Hey Mercedes, tak vlastne ChatGPT engine vám odpovedá na tieto otázky. Takže vlastne už to je aj na frontende. No a potom tu máme Banking as a Service, teda BaaS, to je bankovníctvo ako služba. A BAP, teda Banking as a Platform, to je bankovníctvo ako platforma. A týmto dvom sa povenujem trošku neskôr v tejto prezentácii. Takže to boli trendy. Teraz k tomu zákazníkovi, ktorý je samozrejme veľmi náročný a vždycky bol. A určite si viete predstaviť, že ak sa teda jedná o financie, tak zákazník očakáva, aby vaše riešenie bolo up and running, non-stop, teda nejaká vysoká dostupnosť riešenia, žiadne výpadky, aby jeho peniaze boli v bezpečí, aby zákaznícka podpora, teda ten nejaký customer support bol veľmi užitočný a dostupný a aby to samozrejme riešenie bolo nejaká vysoký stupeň customizácie a samozrejme, aby si to riešenie mohol upravovať. Podobne ako ten zákazník, takisto aj vy, alebo teda napríklad ja, keď som v koži zákazníka a jedná sa o peniaze, tak očakávam veľmi rýchlu odpoveď teda o zákazníckej podpory. Očakávam, že tá aplikácia bude dostupná non-stop a nechcem volať teda nejakú zákaznícku linku a pol hodinu čakať, kým bude môj problém vyriešený. Teda je to pochopiteľné, že tie očakávania zákazníkov sú vysoké. Teraz, kto je lepšie pripravený vlastne absorbovať ten feedback zákazníka a implementovať tie trendy, ktoré vlastne prináša budúcnosť a respektíve aj súčasnosť. Je to ten tradičný bankový svet alebo ten, by som povedal, inovatívnejší nový fintech? Toto je možno otázka, na ktorú cítite, že aká je odpoveď. Nehovorím, že to je nejaká súťaž, že jeden hráč je lepší ako druhý, lebo keby nebolo vlastne tej pomalosti bank, tak by to neboli inovácie od toho fintechu. A naopak, keby fintech bol dokonalý, tak by sme stále nevyužívali tie bankové služby a nedostávali by sme svoje výplaty na bankové účty, nepožičiavali si peniaze od bank a teda. Čiže tu je také klasické porovnanie tých tradičných bank versus fintech, kedy tie tradičné banky majú fokus na, by som povedal, trošku staršiu generáciu, sú väčšinou fyzicky prítomné, teda majú fyzické pobočky. Zákaznícka podpora je väčšinou cez nejaké call centra alebo teda priamo na pobočke. No a samozrejme ten rate tých inovácií je veľmi slabý. Teda tá inovácia prichádza skôr od toho fintechu, že tie banky samozrejme v dnešnej dobe už majú svoje aplikácie, majú svoje technológie a idú vpred, ale stále je to práve ten lean fintech, ktorý inovuje, pretože majú oveľa väčšiu autonómnosť
jednotlivcov a väčšina riešení je outsourcovaných. Takže toľko asi k tomu. Teraz, keď sa vrátime k tej úvodnej otázke ušetrenia času a peňazí a pôsobenie, dajme tomu, v tomto sektore, čo môže byť nejaký finance, banking alebo money remittance, tu je ďalšia otázka, teda, že či je dobrý nápad pre spoločnosti, ktoré pôsobia v akomkoľvek odvetví, vyvinúť svoj vlastný software. Možno, že nejak intuitívne cítite, že aká je odpoveď. Samozrejme, že ja som stretol veľa hráčov na trhu fintech firiem bank, ktoré podstúpili tento proces a vyvinuli si svoju vlastnú platformu, svoj vlastný software. Väčšinou sa jedná o 100 000 až milióny eur a väčšinou 2-3 roky, kým tá aplikácia je hotová. A to vlastne není ani ten najväčší problém. Ten najväčší headache, ako sa hovorí, je podpora toho riešenia, pretože ako náhle už máte svoju vlastnú platformu a svoj vlastný software, tak ho musíte podporovať. A pokiaľ ide o nejaký banking alebo payments, tak to není iba podpora, teda vlastne IT oddelenie, ale aj vlastne povinné updaty od Mastercard Visa, ktoré musíte robiť 2-krát ročne. Zároveň je to aj reportovanie bugov. To znamená, vy keď vyviniete svoj vlastný software, tak ste svoj jediný zákazník, ktorý sa reportuje svoje chyby. Ale keď sa to riešenie outsourcujete, tak ten vendor má niekoľko zákazníkov, ktorí reportujú chyby a potom jedným updateom sú všetci zákazníci v úvodzovkách zahojení. Takže to je tak trošku k tejto otázke, že či vyvinúť alebo outsourcovať. Pokiaľ teda nevyvinúť, možnosť je outsourcovať a tunak sa dostávame opäť k tým dvom trendom z môjho druhého slajdu. Banking as a service, teda bankovníctvo ako služba, a bankovníctvo ako platforma. To sú v podstate dve možnosti, ak sa chystáte vstúpiť, alebo ste na trhu v payments, finance alebo banking. Pričom to prvé, bankovníctvo ako služba, BaaS, je skôr pre nelicencované entity. To znamená, vy ako hráč na trhu si musíte nájsť svojho bankového partnera, ktorý vám dá aj technológiu, aj licenciu. Samozrejme, že toto má veľké výhody. Time to market je oveľa kratší, to znamená, vy môžete byť live oveľa rýchlejšie, ale zase má to veľa, veľa nevýhod. Napríklad, vy sa musíte spoliehať vlastne na vášho bankového partnera a jeho produktovú líniu, ktorú vlastne hodne beriete. S tým vlastne ide ruka v ruka aj poplatková štruktúra, ktorú vám oni dajú. No a na konci dňa oni majú kontrolu nad celým compliance procesom. To znamená, že vy keď máte nejakú kooperáciu s agentami alebo partnermi, ktorí vám donášajú klientov, tak na konci dňa nemáte ani pod kontrolou ten schvaľovací proces. Na druhej strane, alebo respektíve druhá možnosť je banking as a platform, teda bankovníctvo ako platforma, čo je už pre licencované entity. To znamená pre entity, ktoré majú svoju vlastnú licenciu. Samozrejme, že tá licencia není taká jednoduchá získať, preto sa musíte väčšinou obrátiť na nejaké tretie strany, ktorí vám s tým poriadia, napríklad na mňa, ale samozrejme sú aj nejaké externé konzultačné spoločnosti. No a pri tom BaaS riešení, tak tam je viacero možností. Banking as a platform je tiež, by som povedal, full scope technológia pre banky, ktorú si môžete plne customizovať a vymyslieť si v podstate to riešenie spolu s poskytovateľom. Ako to môže vyzerať v praxi? Je tu príklad na takom trošku, by som povedal, modelovom grafe, kde vlastne klient vašej finančnej inštitúcie príde na vašu web stránku a začne registračný proces online, ktorá nájde si nejaký odkaz na registráciu, vyplní online registračný formulár, nahrá dokumenty online. Dneska máte moduly dostupné, ktoré viete zintegrovať s touto platformou, napríklad SamSap alebo Ondato. To znamená, že ten online verifikačný proces vie klient urobiť v priebehu pár minút. No a na druhej strane zase vaše compliance oddelenie má k dispozícii tzv. KYC modul. To znamená, oni prakticky v priamom čase vidia tie dokumenty, ktoré klient nahrá, a tieto moduly dokonca dokážu stiahnuť dáta z verejných registrov o firmách alebo jednotlivcov. To znamená, ak máte dobre nastavený compliance policy, tak ten klient vie byť v podstate schválený v priebehu pár minút pomocou týchto technológií.
Ešte predtým, ako ten účet je schválený, samozrejme klient podpíše dokumenty online cez DocuSign alebo DocuBit alebo akýkoľvek iný elektronický podpis. No a pokiaľ sa bavíme teda o BA platforme, tak samozrejme tá celá modrá časť je white labeled, to znamená je vo farbách vašej banky, finančnej inštitúcie, finance, spoločnosti. No a vy ako majiteľ alebo zamestnanec spoločnosti máte k dispozícii Mastercard, Visa, Rails, máte k dispozícii modul, ktorý vám pomáha robiť zákaznícku podporu, napríklad Freshdesk alebo Zendesk. Máte k dispozícii všetky riešenia, respektíve funkcie ako reporting, ledger a iný druh reportov, ktoré potrebujete pre svojho regulátora. Tunak, aby som ešte aj ukázal, že ako to možno zhruba vyzerať, samozrejme nie je to nič netradičné, v podstate klasický online banking interface, ktorý samozrejme je aj v mobilnej aplikácii, keďže dneska sa väčšina vecí robí z mobilnej aplikácii. Ešte som nespomenul jeden use case, alebo teda takú jednu možnosť, ktorú takáto platforma môže obsahovať. Chcel by som teda trošku povedať o našom poslednom, najnovšom klientovi, čo je v podstate francúzska spoločnosť regulovaná vo Francúzsku, ktorá sa volá Tempo. Tempo sa rozhodlo prepojiť dva svety, svet krypto a svet fiat. Dneska to krypto je celkom trendy, aby som ho možno že uvedol aj ako jeden z tých trendov v tom slajde. No a je jasné, že v niektorých krajinách a jurisdikciách je ten fiat, respektíve náš taký ten tradičný bankový svet, by som povedal, poddimenzovaný. No a práve Tempo sa rozhodlo prepojiť tieto dva svety a poskytnúť riešenie svojim klientom, svojim end userom, ktorí posielajú peniaze do krajín, kde sa viac využívajú napríklad stablecoiny, nejaké kryptoprevody. To znamená, že namiesto klasickej bankovej platformy alebo internet bankingu máte k dispozícii nie iba platby a prevody a karty, ale aj integráciu na kryptoplatformu alebo kryptozmenáreň, napríklad Kraken. Oni konkrétne využívajú Kraken, keď vy si viete pridať vlastne peňažníky svojich partnerov, klientov a vlastne v reálnom čase si viete vyrátať kurz fiat na krypto aj s príšlusným poplatkom a spraviť prevod na kryptopeňaženku. To sú v podstate reálne screenshoty a myslím, že toto riešenie bude live v priebehu niekoľkých týždňov. Takže si to už môžete aj vyskúšať. No a ešte, aby som v podstate nejak spomenul, že technologicky, samozrejme, že celé riešenie alebo celý banking as a platform od Dekty je na cloude a je to cloud agnostic, to znamená, akýkoľvek cloud je dostupný. Samozrejme, že sa bavíme o plne white label riešení, ktoré je k dispozícii tak na webe, ako aj na mobilnej aplikácii. Všetky v podstate moduly umožňujú plnú online pôsobnosť klienta, podpisovanie dokumentov online, onboarding je online a všetko sa dá v podstate urobiť na diaľku. Čo sa týka business funkcionality, tak tam sa bavíme o klasických bankových službách, aby som povedal and beyond. Okrem samozrejme prevodov, kariet, nejaký acquiring, white label platobná brána od Dekty je samozrejme súčasťou riešenia na nejaký e-commerce. By som tam možno ešte pridal krypto, nejakú integráciu na kryptozmenáreň, pretože tento trh je samozrejme momentálne veľmi dôležitý. Keby som možno že zhrnul túto hlavnú myšlienku alebo túto ideu, ako ušetriť čas a peniaze, pokiaľ robíte a podnikáte vo fintechu alebo vo finance alebo banking. Vyvinutie svojho vlastného riešenia, vlastného softveru je finančne veľmi náročné. Väčšinou sa bavíme o pár rokoch developingu a samozrejme niekoľko miliónov eur, ktoré to zhltne. A keď už to riešenie máte hotové, tak tie trendy a očakávanie zákazníkov sa zmenili a vy musíte investovať nové peniaze a zase ten čas a zase zaplatiť ITčkárov. Čo vlastne ponúkame my, sú nejaké outsourcované riešenia, ktoré sú už hotové, ktoré už majú zákazníkov a ktoré už majú nejaký reporting prípadných chýb. Ďalšia možnosť je samozrejme banking as a service,
ale tieto riešenia vyzerajú všetky úplne rovnako. Preto taká nejaká ponuka je Banking as a Platform, ktorá vie byť hotová za 9 mesiacov a tomu sa vieme commitnúť aj v zmluve. Ak by ste mali nejaké dotazy alebo viacej otázok k týmto veciam, čo som spomenul, prípadne chceli nejakú diskusiu, tak rád sa s vami stretnem ešte v tomto networkingu. A teraz by som vám chcel poďakovať za pozornosť a zaželať ešte príjemný večer. Ďakujem.